Bonjour, ça va? Ten, kto navštívil Paríž, sa určite stretol s typickými francúzskymi alebo parížskymi kolotočmi. Ako vlastne vznikli a kto ich vymyslel, o tom bude dnešná téma. V prvopočiatku kolotočov vlastne nešlo o zábavu, ale išlo o prípravu jazdcov na skutočný boj. V 12. storočí na Blízkom východe sa cvičili jazdci tak, že chodili dookola na svojich koňoch a popri tom si hádzali niečo ako sklenenú gulu naplnenú parfumovanou vodou. Keď niekomu sa rozbila alebo spadla na ňo, gula sa rozbila a on ostal voňavý, čo predstavovalo obrovskú hanbu. Do Európy sa kolotoče dostali až počas križiackych výprav. V 17. storočí sa hra zmenila, lopty sa vymenili za krúžky, ktoré viseli vysoko nad hlavami jazdcov, ktorí ich museli zničiť. V tomto období sa hra zapáčila už aj obyčajným občanom, ľuďom, ktorí ju začali skúšať a naberala na popularite. V tomto období vznikli aj prvé drevené kolotoče pre deti. V 18. storočí kolotoče už boli súčasti veľkých podujatí a veľtrhov, ľudia si ich veľmi obľúbili. Fungovali trošku iným spôsobom, postavičky alebo tie kone viseli z hora na takých tyčiach alebo na reťaziach a boli poháňané ľuďmi alebo koňmi. Až v 19. storočí boli koníky pripevnené na plošinu a získali tak vlastne dnešnú podobu. V Paríži som našla dva krásne detské historické kolotoče, ktoré stále majú zachovaný prvok napichovania paličkou krúžku, ktorý visí trošku vyššie nad hlavami. A stále sú tieto kolotoče poháňané ľuďmi. Prvým je veľmi nenápadný zelený kolotoč, ktorý nájdete v luxemburských záhradách a na ktorom sa deti točia už vlastne po stáročia. Navrhol ho sám Charles Garnier v roku 1879 a tento pán je vlastne architektom krásnej parížskej opery. Druhý históriou nasýtený kolotoč nájdete vedľa detských ihrísk smerom k Eiffelovke. Tento vznikol v roku 1913. Kolotočo holikom? Určite odporúčam navštíviť Musée des Arts Forains. V tomto veľmi netradičnom múzeum, ktoré je plné života, nájdete 14 historických kolotočov. Ten najzaujímavejší je tzv. Cyklokolotoč, kde si musia odšľapať navštívníci to, aby sa kolotoč vlastne točil. Ďakujem, že ste si toto naše dnešné video pozreli. Dúfam, že téma sa vám páčila a budeme sa tešiť na vaše srdiečka a prípadné komentáre alebo otázky. Ahoj!